Bože, Ty si nám dal svojho jediného syna, Pána Ježiša Krista, ktorý uskutočnil vykúpenie prostredníctvom utrpenia a tým dal ľudskému utrpeniu výkupnú hodnotu. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Amen. Do neba sa nechodí na koči, ale do neba vedie úzka cesta. Len Pán Ježiš Kristus zaslúžil nebo pre všetkých svojou smrťou na kríži, ktorá otvára radosť z mŕtvych stania. Nebo je pre nás Božia milosť, lebo ho nikdy nebudeme môcť dosiahnuť našou zásluhou. Nám však je dané prijať nebo cez skúšku života. Amen. Pane Ježišu Kriste, vďaka Tebe sa stáva naše utrpenie pripojené k utrpeniu Pána Ježiša Krista, Božího Syna, spásonosným. Pane Ježišu Kriste, pripoj všetko utrpenie v mojom živote k Tvojmu, aby som sa svojim utrpením zúčastnila na Kristovom vykupiteľskom utrpení. Amen. Elohaj, Bože, Ty si nám dal svojho jediného syna, Pána Ježiša Krista, ktorý uskutočnil vykúpenie prostredníctvom utrpenia a tým dal ľudskému utrpeniu výkupnú hodnotu. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal, Otče, ak chceš, odním odo mňa tento kalich. No nie moja vôľa, ale Tvoja vôľa nech sa stane. Amen. Každému, kto je utlačaný zlým duchom, sa dostáva Božia milosť cez vnútornú jednotu s Ježišom, ktorú prežívame v modlitbách a vo sviatostiach. Nebo je pre nás Božia milosť, lebo ho nikdy nebudeme môcť dosiahnuť našou zásluhou. Nám však je dané prijať nebo cez skúšku života. Amen. Pane Ježišu Kriste, vďaka Tebe sa stáva naše utrpenie pripojené k utrpeniu Pána Ježiša Krista, Božího Syna, spásonosným. Pane Ježišu Kriste, pripoj všetko utrpenie v mojom živote k Tvojmu, aby som sa svojim utrpením zúčastnila na Kristovom vykupiteľskom utrpení. Amen. Bože, Ty si nám dal svojho jediného syna, Pána Ježiša Krista, ktorý uskutočnil vykúpenie prostredníctvom utrpenia
a tým dal ľudskému utrpeniu výkupnú hodnotu. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal, Otče, ak chceš, odním odo mňa tento kalich, no nie je moja voľa, ale Tvoja voľa, nech sa stane. Amen. Každému, kto je utlačený zlým duchom, sa dostáva Božia milosť cez vnútornú jednotu s Ježišom, ktorú prežívame v modlitbe a vo sviatostiach. Nebo je pre nás Božia milosť, lebo ho nikdy nebudeme môcť dosiahnuť našou zásluhou. Nám však je dané prijať nebo cez skúšku života. Amen. Pane Ježišu Kriste, vďaka Tebe sa stáva naše utrpenie pripojené k utrpeniu Pána Ježiša Krista, Božího Syna, spásonosným. Pane Ježišu Kriste, pripoj všetko utrpenie v mojom živote k Tvojmu, aby som sa svojim utrpením zúčastnila na Kristovom vykupiteľskom utrpení. Amen. Bože, Ty si nám dal svojho jediného Syna, Pána Ježiša Krista, ktorý uskutočnil vykúpenie prostredníctvom utrpenia a tým dal ľudskému utrpeniu výkupnú hodnotu. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal, odpusť im, lebo nevedia, čo činia. Amen. Každý človek má vieru, vieru o našom Bohu Otcovi, alebo vieru o popieraní Boha Otca, vieru v existenciu diabla, alebo vieru v popieraní existencie diabla. Človek sužovaný zlým duchom na duchu je vystavený mimoriadnemu druhu utrpenia, kedy lekárske metódy nestanovia ani príčinu ochorenia a nestanovia ani lieky a prognózy liečenia. V takých prípadoch neexistuje nejaké ľudský alebo vedecký priateľné vysvetlenie, hoci vnútorné utrpenie človeka je vždy veľmi veľké, nezachytí sa žiadnymi vedeckými metódami ani blízkymi ľuďmi postihnutej osoby zlým duchom. Takýto človek neovláda seba, ale vládu nad ním, nad jeho vôľou má zlý duch. Nebo je pre nás Božia milosť, lebo ho nikdy nebudeme môcť dosiahnuť našou zásluhou. Nám však je dané prijať nebo cez skúšku života. Amen. Pane Ježišu Kriste, vďaka Tebe sa stáva naše utrpenie pripojené k utrpeniu Pána Ježiša Krista, Božího Syna, spásonosným. Pane Ježišu Kriste, pripoj všetko utrpenie v mojom živote k Tvojmu, aby som sa svojim utrpením
zúčastnila na Kristovom vykupiteľskom utrpení. Amen. Bože, Ty si nám dal svojho jediného syna, Pána Ježiša Krista, ktorý uskutočnil vykúpenie prostredníctvom utrpenia a tým dal ľudskému utrpeniu výkupnú hodnotu. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal, Otče, do Tvojich rúk porúčam svojho ducha. Amen. Bože, vo svojej nekonečnej moci si stvoril myriady a myriady anielov. Ty poznáš identitu každej stvorenej duše a identitu každého stvoreného aniela. Boží anieli, podriadení Bohu, sú slobodní od pýchy a povýšenosti. Zlí duchovia, padlí anieli, ktorých podstata spočíva v navádzaní duší, aby sa vzopreli Bohu, aby boli podriedení pýche, povýšenosti, majú inteligenciu a poznanie neporovnateľne presahujúce poznanie človeka. V prípadoch pokušení zlými duchmi iba našou vôľou, čiže premáhaním sa, s upriamením sa na náš charakter, to je čistotu úmyslu viesť kresťanský život nielen v skutkoch, ale hlavne v mysli, s podporou na Božie spomienky prežívania rodičovskej lásky, ktorá nás učí základy Božej lásky, len bojovaním proti zlému duchu môžeme s Božou milosťou odolávať a chrániť sa proti vplyvom démonov a zlých duchov, ktorých je toľko, že by zatienili slnko. Nebo je pre nás Božia milosť, lebo ho nikdy nebudeme môcť dosiahnuť našou zásluhou. Nám však je dané prijať nebo cez skúšku života. Amen. Pane Ježišu Kriste, vďaka Tebe sa stáva naše utrpenie pripojené k utrpeniu Pána Ježiša Krista, Božího Syna, spásonosným. Pane Ježišu Kriste, pripoj všetko utrpenie v mojom živote k Tvojmu, aby som sa svojim utrpením zúčastnila na Kristovom vykupiteľskom utrpení. Amen. Bože, Ty si nám dal svojho jediného syna, Pána Ježiša Krista, ktorý uskutočnil vykúpenie prostredníctvom utrpenia a tým dal ľudskému utrpeniu výkupnú hodnotu. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal obžalovanej žene a okolo stojacemu zástupu. Kto je z vás bez hriechu, nech prvý hodí do nej kameň. Amen. Satanovi anieli alebo jeho stúpenci založili svoju existenciu na troch princípoch alebo pravidlách,
praktického života, ktoré sú podstatou ich existencie. Prvý, rob to, čo sa ti zachce. Čiže druhý, neriad sa Božími zákonmi. Nikoho neposlúchaj. Tretí, buď Bohom seba samého. Strata vedomia hriechu, ktorá charakterizuje našu dobu, pomáha Satanovi, aby takmer nerušene pracoval bežným spôsobom, lebo keď vedie človeka k hriechu, postupne ho vzdialuje od Božej lásky. Postoje, všetko je dovolené, všetci to robia, a podobné postoje premenia Božie postoje na démonické, pod ktorými sa premení aj Božie vedomie a svedomie na démonické. Strata vedomia hriechu z nás urobí otrokov zlých duchov, čo povedie k utrpeniu v našom živote a zatrateniu duše. Nebo je pre nás Božia milosť, lebo ho nikdy nebudeme môcť dosiahnuť našou zásluhou. Nám však je dané prijať nebo cez skúšku života. Amen. Pane Ježišu Kriste, vďaka Tebe sa stáva naše utrpenie pripojené k utrpeniu Pána Ježiša Krista, Božího Syna, spásonosným. Pane Ježišu Kriste, pripoj všetko utrpenie v mojom živote k Tvojmu, aby som sa svojim utrpením zúčastnila na Kristovom vykupiteľskom utrpení. Amen. Bože, Ty si nám dal svojho jediného syna, Pána Ježiša Krista, ktorý uskutočnil vykúpenie prostredníctvom utrpenia a tým dal ľudskému utrpeniu výkupnú hodnotu. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal, proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a bude vám otvorené. Amen. Pane, mnohí svätí, ako aj svätá panna Jana z Arku, boli umučení. Za všetkými nešťastiami, nesvármi, hádkami, rozlukmi, rozvodami, vojnami, roztržkami, mučením a tyraním stoja padli anjeli, démoni, diabol, satan, antikrist, zlí duchovia. Otázka je, prečo Boh dovolí a dopustí na človeka zlo? Niekedy na taký dlhý čas, aby mohlo dôjsť k očisteniu. Mnohých svätých postihol ten istý osud umučenia, ako umučenie ich učiteľa, Pána Ježiša Krista. Celkom určite je niekde príčina všetkého diania a taktiež riešenie tej príčiny, hoci je zahalené tajomstvom. Istotou však je, že v každom prípade je utrpenie trpiacej duše spojené s Kristovým utrpením a spásonosné. Nebo je pre nás Božia milosť, lebo ho nikdy nebudeme môcť
dosiahnuť našou zásluhou. Nám však je dané prijať nebo cez skúšku života. Amen. Pane Ježišu Kriste, vďaka Tebe sa stáva naše utrpenie pripojené k utrpeniu Pána Ježiša Krista, Božího Syna, spásonosným. Pane Ježišu Kriste, pripoj všetko utrpenie v mojom živote k Tvojmu, aby som sa svojim utrpením zúčastnila na Kristovom vykupiteľskom utrpení. Amen. Bože, Ty si nám dal svojho jediného syna, Pána Ježiša Krista, ktorý uskutočnil vykúpenie prostredníctvom utrpenia a tým dal ľudskému utrpeniu výkupnú hodnotu. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal: Amen. Hovorím Ti, nevidíš odtiaľ, kým nezaplatíš do posledného haliera. Amen. Zlochcenie, zlorečenie s následkom prekliatia, zakliatia, okultizmus, špiritizmus, ezoterika je veľký plášť satana, pod ktorý patria všetky jeho formy a uctievanie s cieľom mať profit, zisk z toho. Medzi ne patria mágia, astrológia, reiki, vykladanie kariet, špiritizmus, homeopatia, prognostická diagnostika, akékoľvek odoberanie energie z prírody či presun znečistenej energie do okolia alebo do zeme. Holotropné dýchanie, scientológia, pokrivené vykladanie svätého písma či sekty alebo duchovné spoločnosti, v ktorých sa dáva sláva osobnosti, hoci aj neformálnymi prostriedkami, namiesto Bohu, a hlavne zlorečenie a neprianie a zlochcenie v rodinách, príbuzenstve, vyslovené či myslené, ktoré vytvárajú nešťastia, prekliatia a zakliatia niekedy počas celého života, ktorých je najviac, a tieto sú takmer neodhaliteľné pod maskou hraných úloh príbuzných. Ak sa duša dá na akúkoľvek cestu z týchto vymenovaných, zaplatí svojim nešťastím, pretože sa stáva otrokom satana a diabla. Zlý duch bude dávať takejto duši pominuteľný profit a bude ju viesť do zatratenia. Nebo je pre nás Božia milosť, lebo ho nikdy nebudeme môcť dosiahnuť našou zásluhou. Nám však je dané prijať nebo cez skúšku života. Amen. Pane Ježišu Kriste, vďaka Tebe sa stáva naše utrpenie pripojené k utrpeniu Pána Ježiša Krista, Božího Syna, spásonosným. Pane Ježišu Kriste, pripoj všetko utrpenie v mojom živote k Tvojmu, aby som sa svojim utrpením zúčastnila
na Kristovom vykupiteľskom utrpení. Amen. Rozsudok, ktorý bude na poslednom súde vynesený nad nami, bude závisieť od našej vôle žitia podľa Božích zákonov lásky, prijavenej v našich myšlienkach a skutkoch počas celého nášho života a milosrdenstve, ktoré sme poskytli druhým dušiam, a to skutkami milosrdenstva pre spasenie ich duše a skutkami milosrdenstva záchrany a podpory najdrahocenejšieho daru, akým je dar života pre každú dušu od Pána Ježiša Krista, ktorý sedí po pravici nášho Boha Otca a príde súdiť živých i mŕtvych. Amen.